Sponzormi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop.sk, Berner, realitná kancelária BEMI, spoločnosť Rikl, Steps a Ematech. Piatok 11. október, taký je aktuálny dnešný deň aj dátum, no a vy už možno tušíte, že zajtra sa udejú posledné preteky slovenského kartingového pohára v sezóne 2024. My sme to naschvál o deň vopred, aby sme vám priniesli informácie zo zákulisia. Dnešok bude trochu iný, aj keď sa dozviete aj výsledky, aj finálne výsledky v rámci tohto dnešného preteku alebo pretekov. Dozviete sa aj o tom, ako najlepší jazdci v rámci svojich kategórií hodnotia svoju sezónu, aké majú pocity pred zajtrajškom, kedy môže naozaj prísť k definitívnemu rozhodnutiu a možno aj plány do budúcna. Vítajte pri sledovaní posledného slovenského kartingového magazínu priamo z miesta diania pretekov. Dnešné zahrievacie kolo berieme tak symbolicky, pretože nachádzame sa na mieste, kde vždy preteky končia, konkrétne teda tesne pred technickou kontrolou na výjazde, no a aj naša sezóna SKP 2024 končí dnes, takže kto je povolanejší ako hlavný organizátor Robo Chudý? Ty sa tak skromne teraz tváriš, ale môžeš neskromne povedať, aké boli preteky, tieto preteky myslím v rámci celého tohto roka. No tak tento ročník bol veľmi dobrý, ja som veľmi spokojný s účasťou, lebo jednotlivé preteky nám prinášali stále nových a nových jazdcov a tie čísla boli veľmi fakt, že zaujímavé. Myslím si, že keď to tak spriemerujeme, tak na jeden pretek nám to vychádza v priemere na nejakých 110 účastníkov, čo je úplne fantastické číslo. Nakoľko v minulosti sme vždycky dosahovali niekde úroveň 85-90 až maximálne 100. Takže môžem povedať, že určite tá účasť tu stúpa a samozrejme aj ten pretek má úroveň trošku lepšiu. Tým, že máme medzinárodnú účasť zastúpenú tými pretekármi, tak ja si myslím, že len chváliť, čo iné. Veľmi správne a môžem chváliť aj na viacerých úrovniach, pretože to, ako narastala tá úspešnosť a možno aj účasť na pretekoch je hneď z niekoľkých dôvodov. Napríklad možno atraktívnejšie trate, tam sa niektoré trate vypúšťali, boli to konkrétne Trebatice, minimálne na teraz. Pridal sa naopak napríklad iný variant Slovakia ringu, ale aj Třinec opäť opakujeme. Tak čo je podľa teba možno taká tá, že najobľúbenejšia trať všetkých pretekárov a čo je tá tvoja najobľúbenejšia trať v rámci celej série tohto ročnej? Tak keď to mám zhrnúť len za tento rok, tak najobľúbenejšia asi ten Slovakia ring momentálne, lebo máme tu veľmi dobré zázemie. To nechcem povedať, že v Třinci nie je. Třinec má špičkové zázemie, tam musím vyzdvihnúť celý ten personál a tých ľudí okolo toho, že fakt tam tá úroveň je na veľmi dobrej úrovni teda. A tak Slovakia ring, pretože je to asi na Slovensku, že tá účasť sem chodí z Maďarska, z Rakúska, máme tu aj dokonca z Nemecka, tento pretek tu máme, myslím, že aj Litovčanov nejakých, takže je to zaujímavé. My sme v rámci týchto ročníkov, teda tohto ročníka, aby som bol presný, zaznamenali nejaké úplne že zahraničné účasti z ďalekého zahraničia, boli tam, tuším, že neviem, či Izrael alebo aj niektoré arabské krajiny sme zažili. Áno, mali sme aj z Kataru, myslím, jedného pretekára, takého hostujúceho počas letných prázdnin. A hovorím, no stále je to zaujímavý ten seriál pre tých aj niektorých začínajúcich jazdcov, niektorí, ktorí si to chcú vyskúšať, že jednoducho prídu na prázdniny na Slovensko, tak tá trať im je tu blízka, či to bolo v Bruku alebo na Slovakia ringu, takže asi aj kvôli tomu. Ďalšou takou novinkou v rámci tohto roka bola séria Rock Cup. Ako partnerská séria v rámci SKPčka sa bežali také partnerské, dajme tomu, preteky, hlavne v Bruku, teda špeciálne. Tak tam ako hodnotíš túto spoluprácu? Bude trvať aj do ďalších rokov, rokujete, alebo najprv ako to hodnotíš teda? Tak, aby som začal od začiatku, zhodnotím to tiež pozitívne, lebo tá spolupráca s Berintarinom bola veľmi dobrá, čo som bol teda prekvapený. Jazdci
čo som počul aspoň. Nemôžem povedať, že by som sa s nimi rozprával ja osobne, možno Tomáš. A tiež si to pochvalovali a keď to mám trošku ako niekde posunúť ten level, tak máme rozbehnutú debatu. Začali sme rokovať a hlavne cez tú zimnú prestávku budeme určite nejak pripravovať nejakú novú schému, že ako by to mohlo fungovať. Určite máme v pláne s nimi nejako pokračovať, takže uvidíme, čo sa podarí. Tak poďme teraz do krátkej budúcnosti, veľmi krátke, lebo my teraz sumarizujeme, ale väčšinou tie plány na budúcnosť a ďalší ročník sa väčšinou pýtam až na gala večeri. Tak aj ten bude tento rok. Ak máš možnosť, máš vedomosti, tak nás rovno pokojne všetkých pozvi. No tak teda vás všetky srdečne pozývam na ten gala večer, ktorý bude 15.11. v Topolčanoch Hotel Evan. No a tam možno sa dozviete nejaké novinky, ale nie som si úplne istý, či prezradím, lebo ako dobre ma poznáte, tak vždycky do poslednej možnej tej chvíle to nejako držím tajnosti a potom prídeme s tým na verejnosť až na začiatku novej sezóny. Ale vieš čo, Robo, aj tak vždy informácie, ktoré podáš, sú výstižné a hlavne obsažné, takže ďakujem ti za rozhovor a my ideme ďalej do dnešného slovenského kartingového magazínu. Ďakujem pekne, ahojte. Kým jazdci v našich rozhovoroch ešte svoje finálne obsadenie nevedeli, teraz je už známe. Poďme sa pozrieť na výsledky pretekov. Tie začínali tradične kategóriou Baby 60. Tretiu pozíciu si vybojoval Albert Zagner, druhý skončil Samuel Novák a kategórii dominoval symbolický jazdec rovnako s číslom 60 Pavel Piekný. Šesťdesiatkové triedy ďalej pokračovali štartom kategórií EasyCard Trophy a Mini. V prvej z nich sa na bronzovej priečke umiestnil Teodor Otáhal, druhý skončil Noel Kečkeš a prvenstvo si odniesol Theo Ganadik. Mini 60 zaznamenala tretie miesto pre Jonáša Hubáčka, druhá skončila Zara Máčádiová a so zlatom z pretekov odišiel Oto Hroba. Baby 50 Bluebird a Jame štartovali súčasne. V Bluebirdoch sme oceňovali dve miesta, a to strieborného Miroslava Neumana a zlatú Niku Nevrlovú. Baby 50 s príponou Jame prinieslo tretie miesto Martinovi Langovi, druhé Filipovi Lackovi a na najvyšší stupeň víťazov sa postavil Zoltán Valíček. Na štart triedy Rotax Micro Max sa postavilo dokopy 11 jazdcov a jazdkýň. Tretiu priečku sa podarilo vybojovať Nikolasovi Zelenskému. Striebro si odniesol litovský jazdec Remigius Kriauciunas a so zlatom odišiel zas Rakúšan Matthias Drexler. Presuňme sa ďalej na triedu Rotax Max Junior. Tá bola s počtom 25 pretekárov a pretekárok suverénne najpočetnejšou triedou v rámci posledných pretekov slovenského kartingového pohára. Tretie miesto v nej obsadil Vilmoš Vilišič, na druhý stupeň víťazov sa postavil Peter Drahoš a zlato si odniesol Dominik Kotrc.
Ja už som avizoval, že dnešní naši respondenti na rozhovor budú vždy tí prví v rámci priebežných výsledkov tabuľke a Ondrej Kuna nie je výnimkou. Trieda Rotax Max Junior, číslokári 202, veď už ho môžete poznať aj z histórie, z našich videí. Ondro, tebe sa začalo tento rok veľmi výrazne dariť. Ja už som ťa skôr pýtal, myslím, že na prvom ruku, že prečo, ale prosím ťa, zhrň to aj ty, že prečo sa ti tak darí a ako hodnotíš vlastne ty svoju sezónu. No tak vlastne teda snažíme sa, bojujeme aj mimo trati, či aj na trati, takže stále sa snažíme všetko vylepšovať, či po fyzickej, mentálnej, alebo po hociakej stránke, alebo aj jazdeckej teda. Máme aj veľkú podporu od našeho kouča Maťa Homolu, ktorý nám pomáha s dátami, s hocičím. A potom máme vlastne aj trénera v posielke, ktorý nám tiež pomáha zoceliť sa celé telo a hlavne aj myseľ. Na tebe inak úplne vidno v rámci toho prírodu, lebo ja už mám teda možnosť s tebou sa stretávať niekoľko rokov, že ty si aj tak mentálne veľmi dozrel, nabralo sa ti sebavedomie. Čo bolo prvé, to sebavedomie alebo tie úspechy na trati? Tak asi bolo to tak všetko zároveň vlastne, lebo keď si človek vlastne neverí, že to nedokáže, tak to nedokáže. Musí si najprv človek veriť a potom dokáže hocičo. No a tam je teda celkom tvoj slušný postup v rámci tej kategórie, že 6., 7., 8. miesto na absolútnu topku v rámci tohto rebríčka, v rámci prvých 5 pretekov. Máš viac ako 160 bodov, ty možno budeš vedieť presne, ja teraz hlavy neviem. 168. No a rozdiel na Mira Kepaka, ktorý je druhý, je 43 bodov. To je vlastne rozdiel celých jedných pretekov pomaly, nie? Tak sa dá povedať. Je to tak. Takže cítiš sa ohrozený? Tak vlastne, dokým sa udržíme tam niekde v tej špičke, tak nemám sa čo bať. Ty si teraz aktuálne odchytený, veď vy ste možno vidíte aj teraz na záberoch, že tesne po dojazde svojho tréningového kola, tam bolo vidno trošku emócie. Čo sa tam stalo, čo sa udialo? Je tam niečo, čo nevyšlo úplne? Tak máme trochu motorové problémy s rýchlosťou, s otáčkami, takže snažíme sa to vyriešiť. A je to trochu také demotivujúce, ale tak potom si treba povedať, že stále hlava hore a ideme ďalej. Vlastne na to sú aj tie tréningy, že teda skúšame, meníme, aby sme to vlastne vylepšili čo najviac, teda aby všetko fungovalo. No a ty si už viackrát naznačil, že to nie je iba o tebe. Tvoje nejaké priebežné prvenstvo, je to aj o tom, ako spolupracujete ako celý tím, od trénerov cez technikov, mechanikov a tak ďalej. No a vy ako tím, ktoré preteky, alebo teda ktorú trať hodnotíte najlepšie? Tak z môjho pohľadu hodnotím najlepšie určite Stillering Třinec a Slovakia Ring. A tvoje plány do ďalšej sezóny sú? Vyhrať všetko. Ďakujem za rozhovor. S touto bodkou jednoducho musíme ukončiť, už sa nedá viac povedať. Díky. Ďakujem aj ja. V triede Rotax Mini Max tiež nebola núdza o adrenalínové momenty. Súboje na trati a perfektnú jazdu korunovali pódiovým umiestnením tretí Ján Dostál, druhý Jakub Kopecký a prvý Kristián Beke. Kategórie s KZ-kovým motorom otvoril súčasný štart tried Junior Shifter a KZ2 Senior. V junioroch sme vyhodnocovali dve priečky. Striebornú, ktorú obsadil Eliach Knoll, a zlatú zastúpenú Erikom Friedrichom. KZ2 Senior hostila na tretej priečke Slováka Michala Havrilu. Druhý skončil Tomáš Králiček z Česka a zlato si odniesol maďarský jazdec Jánoš Katona. Kým Rotax Max Junior bol najpočetnejšou kategóriou týchto pretekov, na štart tried OK, Rotax Max DD2 a Rotax Max Senior sa postavil rovnaký počet 25 jazdcov. V triede OK dominoval Jakub Gašparovič. Kategória Rotax Max DD2 hostila bronzového Tibora Glozneka, strieborného Ákoša Domiana a zlatého Tomáša Javureka.
Rotax Max Senior, tam sa zas na pódium prebojovali tretí Tobiáš Paško, druhý Tomáš Kubík a prvý Patrik Lipovič. Ja som tu aktuálne s Tomášom Brančikom, trieda Rotax Max Senior, číslokári 340. Tome, ahoj. Ahoj. Tome, ty si súčasťou Slovenského kartingového pohára už veľmi dlho. Koľko rokov to je? 11. 11 rokov. Na teba mi prezradili, že každú triedu, kde si bol, si aj vyhral. Začínal si v Baby 50, tak správne? Áno. A ako si sa prepracoval? Ktoré boli tie triedy, ktoré si vyskúšal? Tak Baby 50, Easy 60, pak Micromax, Junior a teďka Senior. A čakajú ťa posledné preteky v rámci Slovenského kartingového pohára, tie budú už zajtra. Rozdiel medzi Vojtom Fulínom a tebou je 7 bodov, čo je veľmi málo. Ako sa cítiš pred zajtrajšími pretekmi? Já se cítím dobře, myslím si, že mám šanci velkou to vyhrát, ale Vojta tady zatím není, a jestli přijede, tak by to mohlo být zajímavý. Je to silný super? Určitě. Keby si mal vyzdvihnúť nejaké svoje silné stránky a jeho silné stránky, čo by to bolo? Já si myslím, že umím líp předjíždět než on, ale zase on má, když jede sám, tak jede hrozně rychle, takže pokud se dostane přede mě a ujede mi, tak to bude hodně těžký osjet. Budeme držať samozrejme palce, ešte taká krátka otázka predtým, že budeš štartovať, lebo už máš teraz posledné minúty pred svojím tréningom. Ako hodnotíš svoju sezónu 2024 doteraz? Tak jezdili jsme vlastně jenom SKP, Moravák a nic jiného jsme moc nejezdili, takže to nebylo, tak byla taková oddechová sezóna, ale tak když jsem jestli to udržím to první místo, tak to bude dobrý. Máš aj nejaké plány do budúceho roka rozšíriť počet svojich pretekárskych sérií? Určitě bychom chtěli jet aspoň celý to SKPčko a celý Moravák, ale uvidíme, jak na to budeme s penězma. Budem držať teda palce aj zajtra a nech ti to vyjde. Ďakujem za rozhovor. Děkuji. No a posledný štart tejto sezóny patril kategóriám KZ2 Junior a Masters. V prvej z nich sme ocenili Ondřeja Janušku za tretie, Luciu Cimelovú za druhé a Filipa Vlocha za prvé miesto. Kategória KZ2 Masters zas hostila bronzového Bostiana Halása z Rakúska, strieborného Jaroslava Capíka z Česka a zlatú Patriciu Imefol, rovnako z Rakúska. Ďalší na rozhovor vedľa mňa Jaroslav Capík. Jaroslave, ahoj. Ahoj, zdravím tě. Číslokári 288, trieda KZ2 Masters a Jardo opäť ako teda číslo 1 v rámci priebežných výsledkov Slovenského kartingového pohára. V prvom rade gratulujeme, v druhom rade ale veľký záväzok pred poslednými pretekmi, všakže. Ano, je to hodně velký závazek, jelikož ta konkurence je tady opravdu veliká. I ze zahraničí, z Rakouska, od vás samozřejmě ze Slovenska a je to velmi natěsno, takže závody budou velice napínavé. K tomu sa ešte dostaneme tiež. Ja som sa chcel najprv opýtať, ale ako si sa ty dostal k Slovenskému kartingovému poháru, lebo aj s Robom Chudým, organizátorom, sme sa rozprávali, že je tu stále viac zahraničných jazdcov, aj z Česka, aj z Maďarska, aj z Rakúska, ale aj zo vzdialenejšieho zahraničia. Ako si sa ty dostal k SKP? Začalo to vlastně už loni, když jsem začal jezdit SKP, dá se říct na jako kdyby takové rozježdění, ale stala se z toho taková srdcová záležitost, protože jsme kamarádi s Robem Chudým, je tady taková přátelská atmosféra, dá se říct, i mezi konkurenty, což většinou nebývá. Ako ty vnímaš svoju súperku Patriciu Immervoll, lebo práve tá je na druhom mieste, 8 bodov iba rozdiel, takže tam ešte stále môže zamiešať karty v podstate akákoľvek situácia na trati. Ano, ano, je to velice silná soupeřka, velice silná jak v Bruku, tak tady na Slovakia ringu a jede velice dobře. Budu se snažit samozřejmě své prvenství uhájit, ale Bůh ví, jak to zítra dopadne. Tak práve v tom spočíva ten tlak. Ty máš za sebou, neviem či posledný tréning na dnes, ale teda jeden z posledných nemeraných tréningov, tak? Áno, přesně tak. No a ako toto prebiehalo, bolo nejaké komplikácie, šlo všetko úplne hladko? Dá se říct, že momentálně tento trénink byl asi nejlepší ze všech. Motorově jsme na tom velice dobře, horší je to vlastně s mým zdravotním stavem. Jo, tam je to limitující. Nejaké prechladnutie alebo nejaké horšie veci? Či nechceš hovoriť na kameru? Ne, klidně můžu, já jsem měl před 2 lety velkou havárku na motorce, takže dá se říct, že jsem celý sešroubovaný. A nejel jsem třeba jeden závod v Bruku, protože mě velice bolely žebra a ty já mám železné. Wow. A napriek tomu prvé miesto? Napriek tej absencii, myslím, v Bruku?
Ano, kdyby nebyla ta absence v Bruku a jel jsem, tak dá se říct, že tady bych mohl být v klidu, ale bohužel nepodařil se. Budeme teda držať aj tak veľmi palce. Ešte taká krátka otázka v rámci výhľadov do budúcna. Plánuješ zostať pri SKP? Aké ešte rôzne série plánuješ na sezónu 2025? Na sezónu 2025 se chci hlavně soustředit na Czech Kart Open, kde vlastně letos jsem měl pouze jenom 3 závody, tak nějak říkají tréninkově. A příští rok už nepojedu Moravský pohár, ale pojedu SKP. Toto nás hreje pri srdičku, ako sa hovorí. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Nemáte vůbec zač, pekný den. A toto je z dnešného slovenského kartingového magazínu všetko. Išlo posledný kartingový magazín priamo na trati na mieste diania, ale nie o úplne posledný vo všeobecnosti. Ten posledný nás čaká z 15. novembra, ktorý bude v Topolčanoch a bude snímať gala, slávnostné vyhlasovanie výsledkov celej série SKP 2024. Ak tam chcete byť tiež, utekajte na Facebook Slovenského kartingového pohára a tam sa dozviete všetky dôležité informácie. A teraz ďakujem za vašu pozornosť, poprosím vás o odber, like aj zvonček ako tradične na YouTube a vidíme sa na budúce. Majte pekný deň. Sponzormi slovenského kartingového pohára sú Racing Shop SK, Berner, realitná kancelária BEMI, spoločnosť Rikl, Steps a Ematech.